Ježiš, ja som... Nedal si si? Nedal som si. Do piče. Freddy. To je debil. Si robíš kokot. A isto. Za chvíľu budeme snívať. Nevadí, aspoň sa tu budú ľudia hakovať, aspoň im myslím. On 3 razy kolo mňa prešiel. Normálne, že sa na mňa pozeral. Ja už som rozmyslel, že idem začať utekať. Ja viem, ja to poznám. No, už sa blížime do piče za chvíľu. Button Freddy, to je strašný trash. No. A je to tam. A prečo to ja mám tak oneskorené? Stoj ty štetka, chcem ťa prebudiť. Ide tu? No je ten skurvenec. Príjme. Dobre, to teraz pôjde tam, to by môžeme doopravovať tento gen. Počúvaj ma, on je zapatý! Čo do piče? On normálne ma hitol, ja som mu utekol a ten koko normálne presne šiel cez 3 steny, chápeš? Normálne sa ma vyrektil, jak prasa. A keď si v tom sne a trafíš skillček? Tak ho netrafíš dakedy. To je čo za bullshit? To čo pridali nejaké oné perky či čo? Help. Bežím k tebe. Len tu chodí, vieš, poblíž. To je skurvenec! Jeblý kokot, kurva, vyjebaná piča, štietka, normálne čitinská, kurva, ja zlomil by som jej nos na 20 časti. Normálne ani misie tu nemôžem plniť v tejto detskej hre. Som piči. Potrebujem dohilovať. Ja som v takej drevenej časti, ja som v tej knižnici. Jasné, ty kokot, 20 dní, idem liesť cez okna. To je taký trash do piče tá hra. Normálne je za mnou vrah, ty kokot, s kilometrovými nožmi na ruke a ja doma idem týždeň liesť cez okno. Lebo mám čas na také veci. Ja sa si idem vyvigovať, poď! To je retard slabý. Poďte. Je mu prišla mamka do izby, alebo čo do piče? Hej, ja ho to počujem tiež. On je slepý tento človek. No, ja sa znašu. Bude dobre, čo si opravil, to by som musel niečo aj nájsť.
My máme gen. Začali mi teraz opravovať s typkom. Dobre, tak budíme sa aj navzájom. Ja sa nevidím s tebou. Fialový toolbox som našiel, no ale kokot. Ďalší sa vy, on neháva vyglovať. A potom prídeme na koňa za Noet. Nebol by som prekvapený. To vy ste tam? No tak sa tu nebude už žiadny gen. No, neháva sa vyiglovať. Hop, sorry, sorry kráska. On fokusuje ju. Nice! Jeblaho. Myslel ma? Pekne. Myslel ma druhýkrát? Nie! Ideš po ňu? Nie. Tak opravím, pomôžem nášmu opraviť gen aspoň na polovicu a idem tam. Naháňaš sa? Hej. Zdrol som. Ja to počujem niekde hada. Naháňaš sa stále? To je blbeček náhodný! Šťastko! Ja by som mu zlomil nos. Že keď mám na mňa šťastie, bude celý čas som... Jež, ja som utekal. No, parádička. Keď odíde, tak ťa zhodím. Je celkom preč, ale vrátim sa. Nejde celkom preč. Ne, vrátim sa. A naháňa nášho. Horšie, že si nepamätám, kde boli vráta. No to budú nadavo. No. Otváraš, otváraj. Jak tak vezmem hit. Myslím, že teba bude ignorovať. Veď ja ho budem blokovať, ako predtým. A druhá brána sa otvorila. Nice. To sa môžeme aj dohealovať. Ľudiak, tak ešte pomôžeme nášmu. Vedele sa prvé dohealujeme. Hej. Ja ťa zobudím. Lebo si prispatý. No, teda pôjdem mu pomôcť.
rýchlej. Sorry, no nenašiel som fialový medkit. Zobudím ťa? Hej. A ja mu pôjdem pomôcť. No. Nemôžem ťa. Dobre, tak nie. To keď sme dvaja snílkovia, tak nemôžeme sa zobudiť navzájom? Môžeme. Videl si ho, pred nami je. Hej, hej, hej. Jebli, je? Tu už 10 razy sa to dostalo za túto hru. Tomu ver. Ty máš Borrowed Time? Nie. Nič, ale pomej ukryť. Kde idú? Kde idú? Pekne. Myslel ma? Ty hlavne utekaj. Myslel ma druhýkrát? Bere ju? Hej. Mapa? Červená mapa. Pekne. Ale už musíme utiesť. Ide k tebe. Ja nie. Trápa. Nič, ja bežím. No dúfam, že aj tie naši odídu, tí boli v pohode. Aj. No aj ďalší, tento som spomnil. 24 tisíc. 20 tisíc a fialový toolbox, to je celkom good. No ja červená mapa, 24 tisíc plus misia. Ale ako biedny vrah. Ale 22 tisíc aj tak. Nechápem, no. Úlet. To asi kvôli tomu hitovaniu. Nás dosť tak hitoval. No, môže byť.